Ahojte, vítam vás v obci Dohňany a dnes vám chcem predstaviť tento moderný štvorizbový poschodový rodinný dom, ktorý bol skolaudovaný v roku 2019 a je pripravený pre nových majiteľov. Poďte sa pozrieť dovnútra. Hneď pri vstupe nájdeme samostatné WC a z chodby sa dostaneme do dennej časti, ktorú tvorí kuchyňa prakticky oddelená od obývacej miestnosti. Z obývačky je priamy vstup na zastrešenú terasu, kde môže rodina tráviť spoločný čas. Zo záhrady sa dostanete priamo na verejné detské ihrisko, kde sa vaša ratolesť určite nestratí. Bonusom je aj vlastná studňa na polievanie záhrady či splachovanie WC, čo výrazne znižuje náklady na bývanie. A pre domácich kutilov je tu aj záhradný domček. Na poschodí sa nachádza nočná časť domu. Tu nájdete spálňu, 2 detské izby a kúpeľňu s vaňou a toaletou. Vo všetkých izbách sú stavané skrine na mieru a ako ďalší úložný priestor vám poslúži osvetlené pochôdzne podkrovie. Výhodou tohto domu sú nízke prevádzkové náklady a o komfort sa postará tepelné čerpadlo, rekuperácia, spomínaná vlastná studňa a predpríprava na fotovoltaiku. Samozrejmosťou sú aj parkovacie miesta pred domom. Tento dom je vhodný pre páry a rodiny, ktoré ocenia tichú lokalitu, no zároveň je všetka vybavenosť po ruke a nízke prevádzkové náklady. Rada vám tento dom ukážem aj osobne a teším sa na prehliadku s vami.